Bol raz jeden chudobný vojak, ktorý dlhé roky slúžil v cisárskej armáde. Keď vojna skončila, prepustili ho bez groša a bez poďakovania. Zbalil si teda svoj starý ruksak a vydal sa do sveta hľadať šťastie. Šiel, až prišiel na rozcestí. Tam sedel podivný muž, čierny ako uhlie, s rohami na hlave a očami, ktoré svietili ako uhlíky. Nebol to nik iný ako samotný čert. Čert sa na vojaka pozrel a povedal: "Kam ideš, kamarát?" "Neviem", odpovedal vojak. "Nemám domov, nemám prácu, nemám nič." Čert sa usmial a povedal: "Nuž, poď ku mne do služby. Budem ťa dobre živiť a platiť. Len jedno musíš dodržať. Nesmieš sa pýtať, čo robím a kam chodím." Vojak chvíľu váhal, ale keďže mal prázdny žalúdok a žiadnu inú možnosť, súhlasil. Tak sa vojak stal sluhom samotného čerta. Rok u neho slúžil a čert s ním bol spokojný. Ďalší rok a ďalší. Keď uplynulo 7 rokov, čert povedal: "Dobre si mi slúžil. Ak máš chuť, môžeš ísť svojou cestou. Ale než odídeš, vyber si odmenu." Vojak sa zamyslel a povedal: "Nechcem zlato ani drahokamy. Chcem rozumieť chorobám a liečiť ľudí." Čert sa zasmial, luskol prstami a vojak hneď dostal dar. Za hlavou každého človeka videl, kto je chorý. Keď videl smrťku pri hlave, vedel, že chorý čoskoro zomrie. Keď bola smrťka pri nohách, mohol ho vyliečiť. "A pamätaj", povedal diabol na rozlúčku, "nikdy sa nesnaž oklamať smrťku, inak ťa vezmem." Vojak sa vydal do sveta a čoskoro sa preslávil ako zázračný lekár. Liečil kráľov, princezné aj chudobných ľudí, len keď videl smrť pri nohách. Raz ho však zavolali k princeznej, ktorá bola krásna ako kvetina a vážne chorá. Keď vojak prišiel, videl smrť, ale pri jej hlave. "Zomrie", povedal smutne. Ale kráľ ho prosil, sľuboval mu hory doly, dokonca mu chcel dať princeznú za ženu. Vojak neodolal, vzal princeznú a otočil ju tak, aby mala smrťku pri nohách. A skutočne, princezná sa uzdravila. Ale v tej chvíli sa zem zatriasla, okná sa rozleteli do korán a v izbe stál diabol. "Porušil si sľub, švagor", povedal nahnevane. "Sám si vybral, čo chceš, a teraz si oklamal smrť. Poď so mnou." Vojak vedel, že je koniec. Ale čert sa potom usmial a dodal: "Pretože si mi bol dobrý sluha a máme spolu za sebou veľa vecí, dám ti ešte šancu. Pôjdeš so mnou do pekla, ale ak splníš 3 úlohy, budeš voľný." V pekle dostal vojak 3 ťažké úlohy: prebrať uhlíky podľa veľkosti, nájsť pravé meno najstaršej sestry diabla a napokon uhádnuť, ktorý diabol má vo vreci dušu nevinného dieťaťa. Všetky úlohy zvládol vďaka svojej múdrosti a troche šťastia. Čerti boli prekvapenia, ale čert švagor musel dodržať slovo. Vojak sa vrátil na svet, oženil sa s princeznou a stal sa dobrým a spravodlivým kráľom. A keď niekedy počul búrku a hromy, usmial sa a povedal: "To sa môj švagor zase jedia." A ak nezomrel, tak vládne dodnes. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.